Centrum voľného času, regionálne centrum mládeže na Strojárenskej 3 v Košiciach organizovalo medzinárodný seminár Sme všetci Európania, ktorý sa konal v termíne od 26. mája do 31. mája 2008 a bol podporený z prostriedkov Európskej únie v rámci programu Mládež v akcii a jeho hlavnou témou bolo európske občianstvo. Seminára sa zúčastnilo 22 hostí z 10 krajín z Arménska, Česka, Fínska, Grécka, Gruzínska, Litvy, Nemecka, Talianska, Turecka a Slovenska. Oficiálne otvorenie seminára bolo 27. mája 2008 o 10. hodine v radničnej sále mestskej časti Staré mesto na Hviezdoslavovej ulici v Košiciach, kde sa zástupcovia z jednotlivých krajín prezentovali. Pracovná časť seminára prebiehala v priestoroch Centra voľného času regionálneho centra mládeže na Strojárenskej 3 v Košiciach. My jsme tady za neformální organizaci v rámci Evropského parlamentu mládeže a naší hlavní prací je, nebo naším cílem, který jsme si stanovili, je diskutovat s mladými lidmi o Evropské unii, o tom, jak to funguje, o Evropském parlamentu samozřejmě. And I expect from the seminar to learn more about the cultures of the other nations who are here and about their ideas about Europe, because even in Germany you have really many different opinions about this field, and so I'm quite excited how the others think about it. Good morning, my name is Maria Luisa and I come from Italy, and I represent here artistic and cultural organization of my town, and I'm very glad to be here with so many people from many countries of Europe. Že skúsime takýto seminár zorganizovať a zúčastňou nie len, teda keď je to o európskom občianstve ako takom, nie len občianstve v Európskej únii, tak pre krajiny nie len z Európskej únie, ale takisto pre krajiny susediace s Európskou úniou. Lebo napríklad, keď si vezmeme ten príklad, že sú tu účastníci z Azerbajdžanu, z Arménska, z Gruzínska, kde je ťažko povedať z rôznych hľadisk, či sú alebo nie sú Európania, ale oni sa nimi cítia byť. Takže ja si myslím, že toto môže byť veľmi zaujímavé stretnutie. Jedným z cieľov seminára bolo motivovať mladých ľudí neformálnou cestou spoznávať iné kultúry. Autori programu seminára sa rozhodli účastníkom priblížiť krásy a zákutia okolia Košíc prostredníctvom návštevy unikátnych miest, akými sú Jasovský kláštor, Jasovská jaskyňa a Hamor v Nižnom Medzeve. Champagne on ice, and she said, we are all just prisoners here of our own device. In the master's chambers, they gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. One of this hammer also here in Medzve. A prvé povolenie s vštejším starostom, pánom Kristianom Gedónom, v roku 1371 išli žiadať povolenie do Jasovského prepoštva. So the first my confirmation that they
Završením seminára bol interkultúrny večer. Zástupcovia jednotlivých krajín prezentovali svoju kultúru, zvyky a jedlo svojej krajiny. Bola to pastva pre oči, uši, ale aj chuťové poháriky. Účastníci odchádzali domov spokojní, šťastní, ale predovšetkým kultúrne a duchovne bohatší. Welcome to Lithuania, the only Baltic participant that you have here. So we are really good. This time we are presenting you probably the most uncommon things that we have in Lithuania. It's kind of fruit, I don't know the fruit. It's a bitter fruit and you have to boil it because when you don't boil it you can't eat it. But